Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom si ukážeme rôzne tipy a triky, ktoré dokážete využiť pri malovaní alebo natieraní. Priznám sa, niektoré som našiel na internete, aj som odskúšal, niektoré boli hlúposti, niektoré boli využiteľné. Niektoré tie tipy a triky používam už dlhodobo z vlastnej skúsenosti, takže poďme si v dnešnom videu ukázať také rôzne tipy a triky, ktoré vám určite uľahčia prácu. Tak poďme sa pustiť do práce. Určite ako vám, tak aj mne sa niekoľkokrát stalo, že keď som otváral nejakú farbu, použil som ju, znovu som ju zatvoril, tak ten uzáver mi už nešiel druhýkrát poriadne otvoriť, tak som sa dosť natrápil. Je to spôsobené aj tým, že keď vy idete natierať, tak si uľahčíte robotu tým, že si tú plechovicu poriadne zatrepete, aby sa vám tá farba vnútri premiešala. Není to veľmi dobré a odporúčam farbu alebo nejakú akrylátovú farbu, ktorú idete použiť, premiešať. Čiže ja si použijem takúto kolíkovaciu tyč. Na tento spôsob som prišiel, keď som pracoval s epoxidom a tam bolo dosť často treba miešať ten epoxid. Takže mám tu pripravené 3 zdrhovačky, kolíkovaciu tyč s priemerom 8 mm. Sťahovacie pásky si dám okolo tej kolíkovacej tyče. Jednu, druhú. Je dobré si tú kolíkovaciu tyč zamerať na hĺbku nádoby, aby ste poriadne premiešali celý ten obsah, ktorý máte v tej nádobe. Takže kolíkovaciu tyč na nejakú dĺžku nejakých 15 cm. 3 tie zdrhovacie pásky vám budú určite stačiť. Takže dáme si takto. Ako sa môžete pozrieť, tak každá ide iným smerom. Teraz si tie zdrhovacie pásky skrátim zhruba na priemer tej nádoby. A máme spravenú takúto vrtuľku. Dáme si to do uťahovačky. A miešadlo máme vyrobené, tak poďme si premiešať farbu. Farbu už mám premiešanú, vrchnáčik mám pekný, čistý, takže som nezatrepal s tou farbou pred použitím. Teraz si to jednoducho dám dole a môžeme natierať. Môžete použiť rôzne veci na miešanie, čo vás napadnú, ak máte aj nejaký odpad. Ešte si môžeme niečo iné vyskúšať, ktoré je tiež použiteľné. Mám tu takýto starý vyhodený vešiak, ktorý si tiež rovnako viete použiť na premiešanie farieb. Čiže tu si to skrátim, túto časť si upnem do skľučovadla, uťahovačky a viem si bez problémov tú farbu premiešať. Vešiak mám upravený tak ako potrebujem, dám si to do uťahovačky. Dáme si to do nádoby. Farbu máme teraz tým pádom poriadne premiešanú a pripravenú na natieranie. Keď už máte farbu rozmiešanú a pripravenú na použitie, tak zoberiete štetec a idete natierať. Pri natieraní si ten štetec očistíte vždycky o hranu tej nádoby, čo zase nie je dobré, lebo tá farba vám bude zasychať na tom hrdle a potom máte znovu problém s tým uzáverom tej nádoby. Takže videl som na internete takú hlúposť, že ľudia si dávali cez tú nádobu gumičku a o tú gumičku si otierali ten štetec, čo je podľa mňa hlúposť, lebo tá gumička vám to poriadne neudrží. Tak ja som si vymyslel vlastný spôsob pomocou klinca a lepiacej pásky. Zoberete si jednoducho lepiacu pásku, toto je konkrétne papierová. Máme si nejakých 20 cm. Časť toho klinca si zabalíte do tej lepiacej pásky. Nejako takto. Čiže mám to takto pripravené, mám tu zabalený klinec. Dĺžka je už na vás. Ideálne by bolo na priemer tej nádoby, aby ste nemali s tým problém, aby sa vám lepšie pracovalo. Takže takto si to zabalím a pripevním si to
o vrchnú časť tej nádoby tak, aby ten klinec bol v strede tej nádoby, nejako takto. Je to tam pevné a po namočení štetca si viete tú farbu bez problémov stiahnuť o ten klinček. Je to naozaj pevné, takže sa vám nestane, že vám to stade odpadne, môžete sa pekne zaprieť o ten klinček. Takže gumičku určite nie, ale takto zabalený klinček do papierovej pásky určite bez problémov. Ďalšia výhoda použitia toho klinca je aj tá, že keď vy idete si urobiť prestávku, tak ten štetec si pekne na ten klinček položíte, čiže tá časť, kde máte štetinky, sa vám neopiera znovu o to hrdlo, takže štetec máte pekne položený na tom klinčeku a po prestávke môžete znovu pokračovať. A dobré je aj to, že tie štetinky sú nad tou nádobou, takže vám tá farba, čo máte na štetinkách, nebude stekať kade tade, ale pekne vám pôjde naspäť do nádoby. Mám tu teraz pripravené tieto dve vaničky, ktoré sú určené na prácu s valčekom. Ako môžete vidieť, tak táto je čiastočne umytá. Tieto bočné časti už boli dosť zaschnuté, takže sa nedali poumývať. Táto vyzerá ako nová a priznám sa, s touto som pracoval asi nejakých 5 krát a s touto som pracoval 2 krát. Ukážeme si teraz spôsob, ako vy si viete zachovať takúto vaničku čistú a môžete ju používať niekoľkonásobne bez toho, aby ste si museli znovu kupovať vaničku. Aj keď cena tých vaničiek nie je nejaká vysoká, ale vám bude postačovať iba alobal a vaničku môžete používať potom niekoľko rokov. Tak poďme si ukázať, ako si jednoducho zachováte vaničku čistú a pripravenú na niekoľkonásobné použitie. Stačí nám na to obyčajný alobal, treba si dať pozor, aby ste nemali dierky. Natiahneme si ho zhruba na dĺžku vaničky a pekne si tým alobalom, bez toho, aby ste si porušili ten alobal, takže opatrne si vysteliete celú tú vaničku. Priznám sa, ja si dávam radšej 2 vrstvy pre istotu, aby som náhodou nemusel potom tú vaničku dodatočne čistiť. Takže pekne si to vystlať opatrne, netlačiť na ten alobal, aby sa vám v nejakých častiach neprederavil. A dáme si ešte jednu vrstvu. A vaničku máme teraz pripravenú na naliatie farby. Ešte sa vrátim naspäť aj k nádobe, čiže teraz si budeme prelievať farbu z nádoby. Oblepíme si okraje, aby sa nám rovnako nedostala farba na ten okraj tej nádoby a potom by ste mali znovu problém pri otváraní. Čiže takto som si zalepil okraj, tak tady to budem vylievať farbu. A ešte si spravíme taký trojuholníček, ktorý vám bude slúžiť na to, aby vám tá farba, ktorá vám bude vytekať, nestekala po nádobe, ale bude vám stekať pekne po tomto papieri. Čiže kvázi vytvoríte si taký kanálik pre tú farbu. Nalejeme si trochu farby. Prebytočnú farbu zotriete štetcom. A pásku jednoducho odlepíte. A to hrdlo máte pekné, čisté. Premiešanú farbu už mám vo vaničke, teraz si môžem bez problémov uzavrieť vrchnáčik tej farby bez toho, aby tam boli nejaké zvyšky farby a pri ďalšom použití sa tá farba bude dať bez problémov otvoriť. Poďme teraz na valček. Ja tu mám tento valček, ktorý som použil naposledy bolo to december, asi pred 4 týždňami a ja zašpiním sa kvôli vám, ale ukážem vám, ten valček je mäkký, bez problémov, je pripravený na použitie a ukážeme si aj prečo a ukážeme si trik, ako dokážete valček takto udržať použiteľný aj na nasledujúci deň, aj o niekoľko týždňov neskôr bez toho, aby ste ho museli umývať.
Tak farbu už mám vo vaničke a pripravenú na použitie. Predstavte si, že sme donatierali, zoberieme si zvyšnú farbu. Prebytočnú farbu dáme do nádoby. Tak. A obal dám jednoducho dole z nádoby. A vaničku mám peknú, čistú, pripravenú na ďalšie použitie. Keď už máte donatierané a chcete si konečne oddychnúť, tak si nemôžete, lebo vás čaká ďalšia robota a to je umývanie štetcov alebo valčekov podľa toho, čo ste použili pri práci. Niekedy musíte tie nátery opakovať, čiže ten štetec použijete na ďalší deň alebo valček, a niekedy dávate aj 3 vrstvy, tak musíte ho ešte znovu umývať. Ja som si z toho dôvodu vymyslel grif, aby som nemusel tak často umývať tie valčeky a štetce, lebo umývanie valčekov to je hrôza. Čo sa týka umývania štetcov po akrylátovej farbe, to nie je až taký problém, horšie sú tie valčeky. A ukážem si jednoduchý spôsob, čiže mám tu valček. Ako som spomínal, tento valček používam už zhruba mesiac bez toho, aby som ho umýval. A ukážeme si, v čom je trik. Stačí vám obyčajná potravinárska fólia, alebo ak nemáte aj takú potravinárskú fóliu, tak vám stačí klasická igelitka a ten valček si zabalíte do tej fólie alebo do toho igelitu tak, aby tam nebol žiadny vzduch, čiže nejako takto. A zajtra alebo aj o mesiac, keď ten valček znovu rozbalím, tak bude pripravený na použitie. Môžete to kľudne vyskúšať. Do tejto časti si môžem zabaliť štetec. Zajtra prídem, rozbalím a môžem pokračovať v práci. A môžete takto pokračovať v práci aj o mesiac. Zaručím vám, že valček určite, so štetcom to nemám otestované, či vydrží mesiac takto zabalený, ale valček určite vydrží minimálne mesiac takto zabalený. Na záver dnešného videa by som sa chcel ešte povenovať tejto syntetickej farbe, ktorú dosť často používam, je to Alkyton. A pri umývaní štetcov od syntetickej farby máte väčšinou jednu možnosť a to je použiť riedidlo na očistenie štetca. Ja často používam obyčajný pohárik s vodou. Vy, keď po použití ten štetec namočíte do tej vody, tak vydrží vám tam niekoľko dní. Na ďalší deň, keď prídete pracovať, tak jednoducho dáte preč tú prebytočnú vodu, poriadne štetec otrepete od vody a môžete ďalej pracovať. Toto mám overené a dokonca som pracoval so štecom až dovtedy, kým sa mi všetká voda z toho pohárika nevyparila. Čiže keď budete mať v tom poháriku vodu, tak bez problémov viete ten štetec používať. Tento štetec konkrétne som použil pred mesiacom, bol vo vode, tá hladina už dosť tam klesla, ale ako môžete vidieť, ten štetec je použiteľný, mäkký a pripravený na prácu. Takže toto je, čo sa týka syntetických farieb, tento spôsob viete použiť aj pri syntetických lazúrach. Najhoršie sa mi čistia olejové lazúry, tie sa nedajú ani pod vodou umyť, čiže tie tiež používam tak, že ich zabalím do fólie. To, čo sme si ukázali, tú bielú farbu, tak to bola akrylátová farba, funguje to aj na fasádnu farbu, ale syntetiku riešim zabalením do igelitu rovnako, len s lakom je tam trošku problém, keď som mal štetec od laku zabalený, mám ho tu. Pri laku je trošku problém, lebo tento spôsob mi pri laku nefungoval, takže štetce od laku je dobré očistiť hneď riedidlom. A čo sa týka syntetickej farby na kov alebo inej syntetickej farby, tak môžete bez problémov takto namočiť ten štetec do vody a ten štetec vám tam vydrží, nezoschne a môže ďalej byť použiteľný.
Tak, milí priatelia, ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste chceli viacej takýchto videí, tak mi napíšte do komentárov a ak máte aj vy nejaký svoj tip alebo trik, ktorý používate pri natieraní, tak budem rád, keď mi napíšete rovnako do komentárov a my sa vidíme na budúce. Ahojte.